Ahojte. Každý z nás prežil prvú vlnu pandémie inak. Niekoho zasiahla veľmi negatívne, no väčšinu e-shopárov zasiahla pozitívne a vystrojila ich online biznis tam, kde ešte nikdy nebol. Verím, že vo vašich biznisoch sa pandémia odrazila pozitívne a už sa pripravujete aj na druhú vlnu tejto pandémie, ktorú bústne ešte táto koncoročná sezóna, a teda Black Friday, Cyber Monday a Vianoce. Všetko, čo sa udialo v tomto roku, bolo v online unikátne a nás zaujímalo, aký veľký boost vlastne pandémia spôsobila. Preto sme spravili výskum na našich najväčších 500 e-shopoch a porovnali sme dáta objednávok z roku 2019 s dátami z objednávok z roku 2020. Zistili sme, že v prvom pol roku 2020 narastol počet objednávok e-shopov až o 31% oproti druhému pol roku 2019, ktorý bol ešte akože vianočný pol rok. Pre porovnanie, odhadovaný rast e-commerce pre náš región pre pandemický rok 2020 je na úrovni okolo 20%. Tento výrazný rast mal za následok aj to, že množstvo e-shopov chce túto e-commerce vlnu využiť úplne naplno, a preto vymýšľajú rôzne úpravy, chcú optimalizovať, redesignovať a migrovať e-shopy na výkonnejšie riešenia s novými možnosťami. Ak ste na tom rovnako, poďme sa spoločne prelúskať touto zložitou cestou redesignu a migrácie. V prvom rade si vysvetlíme pojmy, lebo často sa stretávam s tým, že pod redesignom si laik automaticky myslí, že je to vlastne migrácia. Preto som zvolil aj takýto názov prednášky. Redesign alebo rebrand sa týka zmeny vizuálnej identity e-shopu, prípadne názvu e-shopu, ako je to.